6. kapitola, 7 pečatí a 7 brán. Existuje 7 pečatí a 7 im odpovedajúcich brán do rôznych zón bytí. Zóny vyšších frekvencií sú chránené a možno do nich vstúpiť iba vtedy, ako náhle zvládnete zodpovedajúce skúšky duševných vlastností. Každá brána je nastavená na určitú duševnú kvalitu či vibráciu a tým sú automaticky energeticky zapečatené, takže nimi prejdú iba duše, ktorých vývoj má súladnú frekvenciu. Tieto brány či vstupy prepojujú jednotlivé dimenzie a cykly, ktoré zodpovedajú najrôznejším stavom bytí. Keď máte vyššie vibračné frekvencie, kedykoľvek môžete vstúpiť do nižších, avšak nikdy nie naopak. Všetky brány existujú súčasne a paralelne. Pomocou rituálov sa môžete dostať z jednej dimenzie do druhej. Avšak nezrelým dušiam nie je dovolené prelomiť pečate do vyššie ležiacich cyklov. Keď nie je duša naplnená zodpovedajúcimi vedomosťami a múdrosťou, neotvoria sa. Iba pravý mudrc, ktorý vnútorným poznaním tiež žije, nájde kľúč k týmto regiónom a podarí sa mu brány otvoriť. Pre ostatných zostávajú zamknuté. Nepokúšajte sa preto za každú cenu či násilím tieto vedomosti vnúcovať iným tvorom. K majstrovstvu sa môže dostať iba každý sám, keď sa preto plne rozhodne. Takýto je nezmeniteľný zákon. Keď sa bytosti podarí otvoriť niektorú z dimenzných brán, objaví sa za ňou odpovedajúca frekvenčná úroveň a adept môže vstúpiť. Najskôr je však pochopiteľne nutné prispôsobiť onej dimenzii aj svoju vibračnú frekvenciu. Takéto brány sú medzi každou dimenziou či frekvenčnou úrovňou. Jedine cez ne môžu prechádzať či stúpať do vyšších oktáv ako individuálne bytosti, tak aj celé galaxie. Keď zvýši bytosť vibrácie svojej duše a keď chce sa prispôsobiť novej vyššej frekvencii, deje sa to vždy cez tieto brány. Dimenzné brány existujú naprieč celým univerzom, ale v každej galaxii iba raz. Tu, na planéte Terra, k nim bytosti vystúpajú v rámci vašej domovskej galaxie cez hrubohmotnú skúsenostnú úroveň. Brány, nachádzajúce sa za prvým dimenzným vstupom, sú pre vás nepredstaviteľné a v dôsledku svojich vibračných frekvencií neviditeľné, ľudským rozumom neuchopiteľné. Podobajú sa jemne vibrujúcim membránam, ktoré prestupujú celým univerzom. Sú elastické a pružné a tvarom pripomínajú obrovský vír. Pokiaľ si niekto praje vstúpiť do inej dimenzie, musí vibráciu svojho tela prispôsobiť vibrácii zodpovedajúcej brány. Táto frekvencia potom naskrz prenikne vedomím a dušou onej osoby. Bránu potom prekročí silou svojho ducha. Nie sú k tomu nutné žiadne slová. Než si však popraje, aby sa brána otvorila, musí mať jeho vedomie čistú a jasnú frekvenciu. Oheň života v jeho vnútri sa tak naladí na konkrétnu bránu a otvorí ju čistou túžbou svojej duše. Obe energie splynú a táto zhoda umožní prechod na požadovanú úroveň. Je to dokonalý, samočinne prebiehajúci proces na čistej frekvenčnej úrovni, kde sa vymenia jemne vyladené frekvencie. Nedá sa to ovplyvniť ani zmanipulovať. To sú tie pečate, ktoré bezpečne chránia jednotlivé úrovne bytia. Brána, nachádzajúca sa tu na vašej úrovni, ktorá je v rámci vašej frekvencie viditeľná ako prvá, chráni vyššie úrovne pred nižšími energiami. Zapamätajte si, že nízke skúsenostné entity a bytosti s vibračnou kvalitou siahajúcou po štvrtú dimenziu
touto bránou neprejdú. Svojou frekvenciou ju skrátka neotvoria. Kľúče k týmto bránam nosíte v sebe a odomknete ich iba vtedy, keď sa im prispôsobí vaša telesná frekvencia. Iba ten, kto vďaka poznaniu dokáže prispôsobiť svoju telesnú vibráciu v frekvencii prvej brány, prelomí pečať a bránu prekročí. Prebieha to dokonale harmonickým zladením vlastnej frekvencie s vibráciou danej brány. Iba každý sám môže zvýšiť vibráciu svojho ducha pomocou hlbokého poznania. Túto schopnosť máte v sebe, lebo je súčasťou dokonale harmonických postupností vesmírneho poriadku. Toto je onen kľúč, hlboko ukotvený v každej bytosti. Ako náhle bytosť zvýši svoje vibračné frekvencie nad úroveň štvrtej dimenzie, automaticky to odštartuje procesy, ktoré ju povedú k zmene úrovne bytia. Závisí teda na slobodnej vôli každej jednotlivej bytosti, nakoľko chce behom inkarnácie skrz svojho poznania a praktikovaním poznaného v živote zvýšiť svoju frekvenciu. Keď zvýšite svoju frekvenciu integrovaním dosiahnutej múdrosti do života, môžete prekonať aj naraz niekoľko dimenzií súčasne. Niektoré bytosti, na nebo vzatí majstri, dokázali preskočiť naraz aj viac svetelných oktáv. Vyžaduje to však hlboké uvedomenie, celkovú znalosť vesmírnych procesov a dodržiavanie všetkých kozmických zákonitostí a dokonalú lásku ku všetkému existujúcemu. Tieto slová sa možno ľahko počúvajú. Zdá sa, že je to jednoduché. Ľudstvo je však do tejto bytostnej úrovne tak hlboko zapletené, že je nevyhnutné, aby ste zmenili zmýšľanie vo všetkých skúsenostných oblastiach. Práve poznanie, praktikované v každodennom živote, má tú najvyššiu prioritu. To, ako žijete, sa okamžite zviditeľní vo vašej vibrácii. A tá je rozhodujúca pre zvýšenie frekvencie aj vášho fyzického tela. V univerze existuje na rôznych vibračných rovinách nekonečne mnoho bytostí. Všetky sú vzájomne prepojené a sú neoddeliteľnou súčasťou prvotnej roviny, prvotného zdroja, najvyššej úrovni bytia. Pri všetkom, čo robíte, zvážte, že každý z vás a všetky ostatné živé bytosti v univerze sú skúsenostnými jedincami pratvorcu, pôvodcu všetkého bytia. Nič nie je v skutku rozdelené. Rôzne frekvencie vás delia iba zdanlivo. Keby ste si v tomto okamihu dokázali zvýšiť vibráciu, váš duch by spozoroval, koľko rôznorodých bytostí okolo seba máte. Sú tu, ale vo frekvenciách, ktoré zodpovedajú ich vedomiu. A tak existujú akoby sami pre seba a zároveň aj vedľa seba. Vedomie sa rozvíja z dola nahor, postupuje regiónmi stále vyššie k svetlu. Zdá sa, že sa to deje oddelene a predsa všetko spoločne. Je to komplexný proces a tak vystupuje špirála svetla, stále vyššie a nepretržite rozširuje svoj tok informácií. Uvedomte si, ako hore, tak aj dole a naopak. To je zákon a nezmeniteľný, permanentný proces. Všetko, čo sa odohráva dole, prebieha aj hore, síce v inej vibrácii, ale rovnakým spôsobom. Múdrosť sa bude nezadržateľne šíriť, čo je neustále sa meniaci proces celku. Keď sa poznesie vedomie v rámci celej jednej dimenzie, zvýši sa aj jeho svetelná intenzita a procesy v oktávach ležiace nad touto dimenziou. Vzostup či vývoj sú nepretržité. Najvyššie oktávy žijú kvalitou vedomia, ktoré je pre ľudský rozum neuchopiteľné.
Preskúmať a pochopiť tieto oktávy môžete iba srdcom. Ľudský rozum by zhorel. Je tu totiž potrebná taká múdrosť a zákonitosti týchto úrovní sú natoľko presvetlené, že rozum, ktorý chce všetko obliekať do slov, nie je schopný túto veľkoleposť nikdy obsiahnuť. Slová majú hranice, obmedzujú. Iba čistý duch a srdce dokážu vnímať bezhraničné procesy. Iba múdre srdce môže tieto energie prijať, lebo ono poznáva a nehodnotí. Preto pre nemúdreho zostávajú tieto brány uzatvorené. Otvoria sa mu iba vtedy, keď dosiahne vnútornej múdrosti a tá prispôsobí jeho fyzické telo zodpovedajúcej vibračnej úrovni. Pokiaľ brána nezodpovedá jeho vibrácii, neuvidí ju. Tieto sály a zasvedcovacie priestory sú skutočné. Nachádzajú sa na tajných miestach hlboko pod zemou a sú pred obyčajnými smrteľníkmi ukryté. Často tu blúdili nevedomí, ktorí tieto dimenzné brány neobjavili, lebo ich telesná vibrácia neaktivovala frekvenčné membrány. Každopádne, vypátrať, kde tieto miesta sú a pochopiť ich význam a zmysel, sa podarí iba vedomému človeku. Pre ostatných zostanú hádankou. Do týchto energetických miest môže vstúpiť ten, kto je pripravený pre zasvetenie. Teda ten, kto chce prispôsobiť svoju vibračnú frekvenciu vyššej oktáve. Táto osoba vníma vibráciu membrány, lebo zodpovedá jej frekvencii. So zvyšujúcimi sa frekvenciami či oktávami sa kvalita brán pochopiteľne mení. Keď sa tieto membrány pred bytostiami zviditeľnia a brány začnú rotovať, je dôležité, aby sa sústredila na svetlo v centre vznikajúceho priestoru a aby zostala neoblomná vo svojej vôli do brány vstúpiť. Rotácia membrány sa potom stále zvyšuje a stred priestoru začne žiariť. Tieto sály sú obrovské a brány snáď môžu vo vás v prvom okamihu vyvolať úzkosť. Pripravte sa na to a nedovoľte, aby sa vás zmocnil strach. Sústreďte svojho ducha iba na centrum brány a majte pevnú vôľu a odhodlanie prekročiť ju. Ale predovšetkým a najprv zväčšujte a prehlbujte svoje poznanie, praktikujte ho vedome v živote a nechajte sa viesť svojou dušou, lebo ona tieto krajiny pozná. V srdci pocítite, nakoľko sa vaša vibrácia prispôsobila frekvencii brány. Postupujte radšej pomaly a nikdy nekonajte unáhlene, zo zvedavosti. Neprospelo by vám to a tak či onak by sa vám nepodarilo vstúpiť. K pravde vás krok za krokom povedie iba vaša duša a vyššie bytie. Nedovoľte, aby vás viedol rázny a uponáhľaný rozum. Múdrosti nadobudnete iba ustavičným poznávaním, nikdy nie unáhleným chcením. Znalosti a múdrosť dozrievajú a samovolne tak zvyšujú aj vibráciu duše. Naliehanie a tlak, rovnako ako najrôznejšie rituály, by úspech nezaručili. Pokiaľ nie je vaša frekvencia zladená s frekvenciou brány, neuvidíte ju a zostane pre vás uzatvorená. Je to rovnaké ako s rozhlasovou stanicou, ktorú nemôžete počúvať, pokiaľ sa nevyladíte na jej frekvenciu. Stanica je tu vždy, ale vy nemáte na ňu vyladené vlny. Podobne to tak funguje aj s týmito priestormi, bránami a dimenziami. Všetky existujú súčasne, avšak najprv sa na ne musíte vyladiť. Brány majú osobitú vibráciu a svojrázny tón,
ktorému zodpovedajú konkrétne farby. V dolnom rozsahu sú sitejšie a tmavšie než v hornom. Sú v neustálom pohybe, špirálovite pulzujú a vydávajú tón a práve ten umožňuje priechod. Tón a farba sa spontánne spoja s duševným centrom pútnika v oblasti srdca. Kľúč k týmto bránam je teda ukrytý vo vašom srdci a v poznaní či múdrosti, ktorou tiež žijete. Povedané inými slovami, vstupným kľúčom je vaše jedinečné vyžarovanie. Pokiaľ vaše srdce nevysiela zodpovedajúce frekvencie, zostanú pre vás brány zamknuté. Je to absolútne samočinne prebiehajúci proces, do ktorého nie je možné zasahovať. Jedinou cestou je rozvíjanie duševných kvalít. Iba tak sa zvýšia vaše vibrácie a umocní sa vyžarovanie, ktoré vám urovná cestu do iných, z vášho dosahu, veľmi vzdialených oblastí univerza. Odhalte kľúč a pravý význam tejto múdrosti a všetky brány sa pred vami otvoria. Zapamätajte si, ako v malom, tak aj vo veľkom, ako hore, tak aj dole. Vždy to prebieha podľa rovnakej a nemennej zákonitosti. Aj veľkí majstri a strážci všetkého bytia žijú týmito zákonmi. Čím viac svetla má prúdiť do určitej dimenzie, o to komplexnejšie a presvetlenejšie sú tiež pravidlá hry. Tieto múdrosti váš rozum nepochopí, pretože ich nemožno vyjadriť slovami. Dajú sa v skutku poňať iba srdcom. Rozum je obmedzený a múdrosť bezhraničná a nepretržite sa rozpína. Pochopte, že jej rast je, na rozdiel od rozumu a hmoty, neobmedzený. Svetlo a všetko zostávajúce je nekonečné a bezhraničné. Obmedzenie si staviate rozumom, nie duchom, lebo aj ten je bez hraníc a je večný. Poznajte to, uvedomte si to a žite srdcom. Zjednoťte sa so všetkým existujúcim a buďte pozorní k tým, ktorí sú svojim vývojom pod vami. Zachádzajte ohľaduplne so všetkými obyvateľmi vašej planéty a nespôsobujte im bolesť, lebo zákon rezonancie vám utrpenie nejakým spôsobom vráti. Uvedomte si, že na tejto planéte nežijete iba s ľuďmi a vezmite si to k srdcu. Načúvajte, čo vám hovorí vnútro a úprimne sa zamyslite, či si naozaj vážite všetkých obyvateľov vašej domovskej planéty a či ich rešpektujete. Nielen človek má totiž nárok a právo prebývať na planéte Terra. Zem je domovom mnoho bytostí. Uvedomte si, že za úspech či za neúspech v živote ste si vinní výlučne vy sami. Príčiny hľadajte u seba, nie u druhých. Tieto zákony vám môžu byť meritkom stupňa dosiahnutej duševnej kvality. Ten, kto naozaj žije múdro a vedomo a koná zo svojho stredu, je šťastný a spokojný. Kto miluje všetko existujúce, pa podľa toho žije, k tomu sa rovnaké vráti a zažije rovnako lásku a pozornosť. Žije nekonfliktne, lebo všetky zákonitosti v skutku pochopil a praktikuje ich. Preto, keď sa vám niečo nepodarí, preskúmajte príčinu. Mysleli a konali ste podľa týchto zákonitostí? Vaše temné problémy a životné okolnosti môžete kedykoľvek vyriešiť tým, že si uvedomíte vnútornú múdrosť a začnete žiť podľa nej. Podľa múdrosti, kde človek rešpektuje všetok život a koná z vlastného stredu. Prirodzene tak zvýšite vaše vibrácie, prejdete skúškou svetelných brán a bude vám dovolené vstúpiť. V týchto pre ľudské oko neviditeľných sieňach sú aj prechody vedúce k miestu, v ktorom prebýva 7 tvorčích božstiev, dimenzií a cyklov. Každý z nich zodpovedá za jednu dimenziu a s ňou spojené procesy.
Navzdory ich špeciálnej kompetencii pôsobia títo bohovia na všetko existujúce a umožňujú tak aj vo vnútri vášho cyklu, aby ste spoznali múdrosť za závojom zabudnutia. Každý z nich má svoj pôvod v prvotnej skúsenostnej rovine, v prvotnom zdroji. Títo bohovia sú teda prvými bytostiami, cez ktoré sa prvotný zdroj rozhodol zakúsiť, poznať sám seba. Sú to stvoriteľské božstvá, stojace na počiatku skúsenostného procesu. Majú rovnakú svetelnú intenzitu a vibračnú frekvenciu ako zdroj. Iskria životom, ale nemajú fyzické tela ako vy. Sú mocní a nepredstaviteľne veľkí, avšak ich vzhľad je neporovnateľný s ľudským. Každé z nich je čistou energiou. Žiari silnejšie než najintenzívnejšie svetlo, aké ste kedy zhliadli. Dorozumievajú sa duchom a nepotrebujú slová. Keď je však niektorá bytosť pripravená na stretnutie s nimi, v duchu počuje ich mohutný hlas. Tieto mocné tvorivé božstvá cyklov nemajú mená a je ich 7. Každé z nich má konkrétne vibračné číslo, konkrétna vibračná frekvencia. Vo vašej dimenzii sa manifestujú ako vodcovia ľudstva a ostatných bytostí na ceste k dokonalej múdrosti. Každý z nich je čistou múdrosťou, láskou a mocou. Prvé tvorivé božstvo cyklu zabezpečuje na Zemi všetky energetické procesy. K ním patria aj negatívne energetické toky, aby sa duše naučili, ba predovšetkým pochopili, že aj v temnote je vždy svetlo. Stará sa o duševný rast každého individua, o to, aby každá duša hľadala a poznala múdrosť za každým procesom, pozitívnym či negatívnym. A týmto poznaním tiež žila. Umožňuje dušiam, aby skutočne rástli, lebo bez neustálej premeny negatívnych procesov v pozitívne poznanie nemôže nikto zvýšiť svoju vibračnú frekvenciu. Preto existujú tieto pravidlá, aby každý z vás pomocou týchto riadených procesov dosiahol múdrosť. Iba tak poznáte pravdu a nebudete sa zaoberať iba záležitosťami nízkej vibrácie. Duša sa vyvíja do krásy, lebo iba vďaka týmto zasveteniam, ktoré sú predpokladom zvyšovania jej vibrácie, môže prebývať vo vyšších sférach. Uvedomte si, že tieto božstvá sú reálne a že spolu vytvárajú váš svet. Pomáhajú vám vo všetkom, čo tvoríte a umožňujú vám, aby ste odhalili zmysel za všetkým. Riadia procesy dozrievania každej duše a sú vám nápomocní aj s najmenšími jednotlivosťami na ceste domov. Ako náhle vaša duša dospeje na zodpovedajúci stupeň, otvoria sa vám brány a vy môžete vstúpiť. Stanú sa z vás skutoční majstri vášho života a odhalia sa vám možnosti, o akých sa vám dnes ani nesníva. Skúmajte, otvorte sa pre nové poznanie a jeho dôsledky. Radujte sa a buďte čistého srdca. Nenechajte sa nikým a ničím zviesť zo započatej cesty. Čo skoro budete schopní prejsť do vyšších frekvencií. Tam vládne v skutku iba láska, ba nič iného než láska. Tento kľud a toto ticho naplní a posilní vášho ducha. A potom si budete môcť vybrať, v akých regiónoch bytí chcete pokračovať. Temnota od vás ustúpi a tieň zabudnutia, ktorý pred mnoho tisícročiami zaclonil vaše bunky, sa presvetlí. Po prvýkrát pocítite, ako sa reaktivuje vaša 12 vláknová DNA. Celé vaše telo sa zachveje a pocítite príjemné mravenčenie, ako by ste sa nabíjali dávkami energie.
Vaše telá sa revitalizujú a stanú sa nesmrteľnými. Počínajúc týmto okamihom, si budete môcť vziať svoje pozemské telo do každej dimenzie, pretože sa prispôsobíte jej frekvencii. Budete môcť rozhodovať o tom, ako dlho chcete používať váš pozemský dopravný prostriedok, vaše telo, lebo si ho budete môcť oživovať aj omladzovať. Vtedy sa v skutku oslobodíte z väzieb či ilúzie smrti a nebudete musieť opätovne zakúšať nové vtelenia vášho ducha do tejto úrovni bytia. Radujte sa z tejto novej energie vášho tela. Tešte sa na to, čo príde. Oslobodili ste sa a ste stále ľahší. Vaše telo aj vášho ducha naplňa hlboko zažité poznanie. Hlboko pod zemskou kôrou sa nachádzajú obrovské sály. Ich tvar a rozloha sú postrehnuteľné iba zmyslami, ktoré dokážu vnímať multidimenzionalitu, mnohorozmernosť. Pokiaľ ich chcete skutočne objaviť, musíte prekonať obmedzený ľudský rozum. Pokiaľ nezlomíte prvú pečať a neotvoríte prvú bránu, musíte neustále zotrvávať vo vlastnom strede. Lebo keď to nedosiahnete, môžu vám nízke bytosti zamedziť vstup do brány. Telo a ducha prispôsobte vibrácii týchto dimenzií. Nechajte ich ľahko špirálovite rotovať. Nikdy z tohoto rotačného pohybu nevystupujte, pretože v stave nehybnosti môžu negatívne súčasti zasiahnuť vaše emočné telo a zaplaviť vás strachom. Pokúsili by sa oddeliť vaše vedomie od tela a boli by ste stratení. Preto je nevyhnutné najskôr oživiť dokonalú 12-vláknovú DNA, lebo ona udržuje telo v tejto rotácii. Preneste ducha do otáčavého pohybu a zotrvajte v jeho ohnisku. Celé vedomie nasmerujte na bránu, ktorú sa chystáte prejsť, a nespúšťajte z nej oči, zatiaľ čo zotrvávate vo fokusu, v ohnisku rotácie. Neustále koncentrujte vášho ducha a udržujte si neoblomnú vôľu prekročiť bránu. Nepretržite, bez zastavenia rotujte. Je to pocit, ako by ste lietali. Vaše vedomie sa tak postupne odľahčí a presvetlí. Pretrvajte v tomto stave. Čakajte, čo sa stane a zostaňte v duchu bdelí. Nech vás nič nevytrhne z rotačného pohybu, pretože to by mohlo byť pre vás v skutku nebezpečné. Vo vnútri prvej miestnosti sa budú zrkadliť všetky vaše strachy, problémy, nedostatky či starosti. Rotácia, ktorú budete v duchovnom stave prevádzať, je odrazom božskej rotácie. Táto frekvencia vám otvorí brány do vyšších sfér. Majú pre vás význam iba vtedy, keď si prajete prekročiť pozemskú úroveň a vstúpiť do iných mimozemských rovín. Či to uskutočníte s fyzickým telom, alebo iba v duchu, je nepodstatné. Prechod v duchu nemá nič spoločného s meditačnými cvičeniami, ktoré sú tak rozšírené na Zemi. V žiadnom prípade sa to nedá porovnávať. Počas týchto meditácií je prístup k bránam iba predstavou. V skutočnosti sa nenachádzate na oných miestach. Duch v meditácii zrkadlí len vidinu brány. Keď hovorím o prekročení brány v duchu, mám na mysli stav adepta múdrosti, ktorý ovláda umenie vystúpiť z fyzického tela. Vyvedie z telesnej schránky iba čistého ducha svoju dušu. Všetky telesné funkcie zostanú neporušené, ale telo bude bez ducha. Iste, budete na to potrebovať čas, aby ste sa v tomto umení vycvičili. Nedá sa totiž povedať, že je to úplne bezpečné. Keď opúšťate svoje telo, vznášate sa voľne v priestore. Na tejto úrovni ste viditeľní aj pre nízke energetické formy. To znamená, že mimo fyzické telo nemáte dostatočnú ochranu.
Pokiaľ by sa vás zmocnil strach, mohli by ste tieto entity pritiahnuť. Preto je tu moja rada. Keď chcete vystúpiť z fyzického tela a pohybovať sa v týchto úrovniach iba svojim duchom, ovládnite najskôr všetky vaše vnútorné emócie. Pocity, akými sú strach, starosti či pochybnosti, podobne ako aj najrôznejšie stavy rozrušení, je potrebné najskôr rozpustiť. Nesmú byť prítomné vo vašom vedomí. V rozpoložení, v akom sa momentálne nachádzate, nemajú pre vás tieto sály žiadny význam. V prvom rade je potrebné dosiahnuť objektívneho pravého poznania a múdrosti a podľa toho aj žiť. Takto zmenené vedomie potom reaktivuje vašu 12-vláknovú DNA. A táto dokonalá vibrácia vám umožní prekročiť brány. Vaša rotácia sa musí vyladiť s rotáciou brány, inak by ste ju bez újmy neprekročili. A preto sa cvičte už teraz. Pokúšajte sa preniesť vedomie aj telo do tejto plynulej rotácie. Cvičte tento stav a zvyknite si na ňo. Udržujte sa v ňom. Precvičujte sa v tom napríklad v nejakej celkom tmavej miestnosti, ktorú nepoznáte. Naučite sa tak zaobchádzať s najrôznejšími druhmi strachu, ktoré sa u vás možno prejavia. Len keď 100% zvládnete tento točivý pohyb, zostanete pri priechode bránou pre bytosti nízkych dimenzií neviditeľný. A preto opakujem. Najskôr si dokonalo osvojte tieto predpoklady, inak by ste mohli podľahnúť nebezpečiam prvej brány a vaše vedomie by bolo stratené. Tiež dbajte na to, aby kvalita vášho vedomia zodpovedala kvalite brány. Rozširujte a prehlbujte najskôr svoje poznanie, žite a konajte podľa neho. Tým sa ukotví vo vašom vibračnom poli a vaša telesná vibrácia sa zvýši. Nenechajte sa poháňať uponáhľaným rozumom k neuváženým činom. Pravý majster dovolí, aby sa dialo a nepokúša sa zasahovať do procesov, ktoré prebiehajú sami od seba. Ego a rozum na nich nemá vplyv. Pravda sa pre vás otvorí a stanete sa majstrami tejto bytostnej úrovne. Takže dajte sa do práce. Začnite tým, že sa naučíte lepšie usmerňovať svoje myšlienky a s nimi spojené okolnosti. Reaktivujete tým 12-vláknovú DNA. Doprajte si čas, ktoré vaše telo potrebuje, aby vstrebalo nové skutočnosti. Zvážte, vaša 12-vláknová DNA nepracuje naplno a telo ani duch si neuvedomujú svoje skutočné možnosti. Potrebujete teda čas na ujasnenie, hlboké poznanie a posilnenie nových štruktúr či múdrosti v danej realite. S vašim duchovným rastom zaobchádzajte opatrne. Nie je dôležité, aby ste našli prvú bránu čo najskôr. Čas a energiu, ktorú by ste potrebovali k jej hľadaniu, použite radšej na to, aby ste si pozitívne dotvárali život. Skôr ako sa začnete snažiť vstúpiť do vyššej oktávy, zvládnite najskôr túto úroveň. Pravé poznanie a uplatnenie záhad, ktoré rozlúšite v každodennom živote, vám umožní dozrieť a vaše telesné frekvencie sa zvýšia. Stanete sa tak príkladom pre ostatné bytosti vašej domovskej planéty. Vyvíjať sa a dosiahnuť poznanie, múdrosti, to je zmysel a cieľ vášho pobytu na Zemi. Aby ste sa následne vyprostili z väzieb hrubej hmoty a zistili, uvedomili si, že ste jedno s prvotným zdrojom. Nech vám rozum nezahatá postup a srdce nech vám ukáže správnu cestu. Nech svetlo a láska naplní vaše duše a odhalí vám cestu všeobjímajúcej lásky. Nech sa tak stane. V hlbokej láske, Toft.